Tak som ho stlačil. Aha. No dobre, vypni to. Ne, ešte ide, daj mi. Počkaj, ale predtým som to nenatáčal. Takže si vlastne že natočil. No. Už máme už nakoniec. Juro, odteraz na akciách prkoš letky hadicov. Že ako v kvante umývajú veci. Teraz mi vyšlo na akcii, začal byť si ono, letku za hadicov. Toto je jediný pádom, to takto funguje. No dobre, vypni to, to je plná vodia.